sa dohodli, že mohli niečo vybudovať lepšie. Došli sme na mesto za pánom primátorom a za ľuďmi okolo mesta, okolo stavby a prednesli sme túto myšlienku. Som veľmi rád, že boli naklonení a že od začiatku to vlastne aj z ich strany bolo podporované. Takže týmto ľuďom je veľmi veľká vďaka a za takúto odbornú časť bol zodpovedný určite všetci viete pán Michalík, ktorý je garantom toho celého, ktorý nemohol dneska prísť. Čiže ďakujeme aj jemu, pretože on to celé zagarantoval. No a teda ešte jedna vec, veľmi dôležitá. Tí ľudia, ktorí sú s bielom, tak to sú tí, aj teda sú aj iní, ale tí, čo majú Beach Volley Svätý Jur, tak to sú tí ľudia, ktorí sú celé odmakali. A tým ľuďom samozrejme treba tiež zatlieskať a poďakovať, pretože tá práca, ktorá tu bola odvedená, je neuveriteľne veľká, tak proste, ktorá sa odpracovala bez nejakého nároku na odmenu alebo jednoducho len z nejakého nadšenia. V podstate ide o to, že fakt, že čím viacej ľudí bude športovať, lebo šport sa teraz presadzuje, tým to bude lepšie pre nás všetkých. Ten šport dáva ľuďom určitú odolnosť, aj tá možnosť naučiť sa vyhrávať, prehrávať a toto dnešne dobe veľa ľuďom chýba. Takže želám vám, aby sa vám darilo, aby to nebolo len z dlhej chvíle, ale aby to slúžilo všetkým. Pekný deň prajem. Dobrý deň vám všetkým. Keďže sa spomínal tu na športový klub Svätý Jur a futbalisti, tak by som chcel pripomenúť, že boli sme veľmi radi, že sa tu na volejbal bude hrať, pretože už niektorých ľudí ten futbal aj nudil. Preto nám nechodili, dúfame, že budú chodiť pozerať na vás. Ja vám želám, aby to fungovalo všetko ako má. Ste náš volejbalový oddiel EŠK, takže budeme sa hodne stretávať. Všetko najlepšie do spolupráce a nech sa vám darí futbal. A nech vám lopty držia vzduch. A teraz by sme sa presunuli v podstate k tomu slavnostnému aktu ako otvoreniu beach volejbalových ihrisk.